Môcť dieťa poslať do školy samé, bez toho, aby muselo prejsť cez cestu. Mať doma dostatok priestoru, aby ste sa nezrážali, a svetlo, ktoré je absolútny základ pre zdravé telo a pozitívnu myseľ. A k tomu na pešo nefalšovaný kus prírody, ale aj obchody, služby a MHD pre každodenné potreby. To sú tie veci, ktoré vám uľahčujú budovať harmonický rodinný život. To sú tie veci, ktoré vám ponúka tento byt. Na Pribišovej ulici nájdete všetko, čo rodina potrebuje. Školy, ihriská a plaváren doslova za rohom. Centrum dlhých dielov s obchodmi, kaviarňami a službami len pár krokov od domu. A ak máte radi prírodu, za 8 minút pešo ste na trasách Devínskej Kobily. Bytový dom je zateplený a nachádza sa na konci slepej ulice. Byt je aj vďaka umiestneniu na 5. poschodí svetlý, vzdušný a poskytuje vysoký level súkromia. Výhľady smerujú na tichý vnútroblok a školský areál bez rušivých ciest a premávky. Byt má za sebou staršiu, ale zachovalú rekonštrukciu. Potešia vymenené okná aj elektrické rozvody. Ponúka dispozíciu, ktorá patrí k najžiadanejším. Prečo? Priestranné izby štvorcového tvaru majú primeranú veľkosť a ľahko sa zariaďujú. Veľká obývačka sa dá prepojiť s kuchyňou a poteší svojou priestrannosťou. A k tomu málo vídaný bonus – 2 priestranné balkóny. Ak hľadáte byt pre rodinu, ktorý spája svetlo, priestor s bezpečím a prírodou na dosah, tento by ste nemali prehliadnúť. Teším sa na vás na obhliadke.